našeho kabaretu Východňar. Jak vidíte, my východňare sme jedinečné tanečníci. Tak aj teraz ste sebe to všimli. Toto bolo naše cheerleaderské zoskupenie, chlopské cheerleaderské zoskupenie, volajúce Pečinkár a sú z Belej nad Cirhozu. Sú to šikovné chlopy a oni sebe jednoho dňa povedali, že nebudú len také chodžiaké tance nacvičovať, ale že do tej tance budú mať aj širšiu umeleckú hodnotu. A každý tento ten tanec u sebe bude skrývať silný príbeh. Neznám, či ste sebe všimli to ten príbeh, čo tam bol. Bo v tým tancu tam bol zachycený príbeh chlopa, ktorého žena po 2 týždňoch konečne puštila do karčmy. Vidím, že ste to tam nevideli, ja neznám. A práve za to vám to chlopi zatancujú ešte raz spomalenie a ja vám budem ukazovať, zdešte to ten príbeh skrýva. Takže chlopí Pečinkár ešte raz, tak, toto sú oni. Hudbičku popýtam jemnúčku, takže výborne. A všimnite sebe, toto je radosť, že ich žena puštila po 2 týždňoch do karčmy. Radojšie stupne. Bo v karčme robí nová kačmárka. A toto je zacace, keď sebe zistili, že kačmárka im kazala, že dokiaľ nezapláca bord 200 €, tak im nenaleje. A tak chlopí takové vžali renty a už podlažku umývajú, kúkajce, a co ešte? Prach ucírajú. Nemá na rade. Záchod čistá. No a co kačmárka? Toto ich má v ulici. Nenaleje im, dokiaľ sa neodrobia ďalších 200 €. Rozumíte? A chlop idú domu jak kopka neštejsta, toto je kopka neštejsta, neznám, či vidíte, asi nie. Môžu sa také kopke šické, znáte. No, a tam prídu domu, zbije ich žena ich dzeci a šumí dzenie za mnou. My východňare sme jedinečné tanečníci, to od nás každý z nás, teraz sme to videli. Ale nielen toto. My východňare máme aj vynikajúce pracovité ženy. To je pre nás jasné. A vy, jak staršie, co ste tu, ale aj ktoré mladšie, to mladšie to možno neznajú, ale my staršie, alebo vy staršie, to skoro budete znať pod tým, že naše ženy sú tak pracovité, jak nikto. A to uvidíte v našej nasledujúcej scénke, ktorá sa nazýva Co to kopac, keď je chvíľa. Najšie ľudí. Kopece? Hej, kopeme. A co, ženy? Rajbujete? Rajpece? Hej, rajbeme. Na co, ženy? Biglujete? Hej, biglujeme. A ty co, podžubuješ? Nedarí się. Hej! Podžubujem. A co ženy? Kopece? Hej, kopeme. A co to kopať, keď je chvíľa?